z lásky, keď zvádza ťažkú cestu. Keď letí ďaleko. Hlboko. Ďaleko. Vyvoláva v nás vzdychy a stony. Hlasy bolesti. Aj keď niekedy radostnej bolesti. Ale nie je na tom nič čudné. Lebo narodiť sa je radosť, ktorá bolí. Malou smrťou nazývajú vyvrcholenie objatia. Tým, že ničí, spája. A keď sa stratí, nájde si nás. Aj keď ničí, začína. Volajú ťa malou smrťou. Ale musí byť veľmi veľká. Tým, že nás trápi, rodí sa. Čo tu robíš? Čo tu chceš? Musím mať dôvod na to, aby som ťa videl? Neviem. Ale povedal si svojej žene nejakú výhovorku. Inak by ťa nepustila, čo? Čo je, vyhodila ťa? Už sa nechce objavovať v časopisoch? Monita, prestan s Konstancou, prosím ťa. To by som najradšej na svete. Ale vieš, že sa to nedá. Lebo ona je vždy tu. A nezáleží na tom, čo urobím. Alebo či s tebou všade chodím. Nezáleží na tom, že ti zachránim život. Či pomôžem deťom. Či sa pohádam navždy s Kikem. Na tom nezáleží. Ona tu bude vždy. Nemôžeš bojovať s Konstancou. A ty nemôžeš hrať na dve strany. Nehrám na dve strany. Nie. Nie. Si si istý? Chceš mať všetko, Martin. A všetko sa nedá. Je v tom vlk? Nie. Vlk s tým nemá nič spoločné. Je to kvôli nemu. Aký si si istý? Dobre. Ak si myslíš, že je to kvôli nemu, prečo neodídeš? No tak choď. Odíď odtiaľto. A odíď navždy z môjho života. Neuvedomuje si, že mi ubližuješ.